Ahoj pozornšťania. O rozielskom incidente sa už narozprávalo veľa, a to i na tomto kanále. Stále však tento prípad priťahuje pozornosť a stále existujú dôležité svedectva priamých účastníkov, ktoré by sa mali dozvedieť všetci. My si teraz povieme niečo o mužovi menom Walter Haut, ktorý bol priamo na mieste nehody a pred svojou smrťou v roku 2005 prezradil, čo sa odohralo a čo presne videl. Walter Haut sa narodil v Chicagu v štáte Illinois 3. júna 1922. Počas druhej svetovej vojny bol bombardérom, ktorý lietal na 35 misiách proti Japonsku. Pri operácii Crossroads, behom ktorej sa testovali jadrové zbrane na atole Bikini v lete 1946, zhodil balíčky nástrojov, ktoré následne zaznamenávali údaje z výbuchov bomb. V roku 1947 sa stal verejným informačným dôstojníkom pre 509. bombardovaciu skupinu na leteckej základni Roswell v Novom Mexiku. Veliteľ základne, plukovník William Blanchard, bol jeho blízkym priateľom. A práve od Williama dostal začiatkom 8. júla 1947 rozkaz, aby vypracoval tlačovú správu pre verejnosť, v ktorej oznámil, že vojenské letectvo Spojených štátov amerických získalo havarovaný lietajúci tanier z nedalekého ranča. Tlačová správa si získala širokú pozornosť národných a dokonca medzinárodných médií. Americké armádne letectvo však toto tvrdenie ešte v ten istý deň odvolalo s tým, že sa nejednalo o lietajúci tanier, ale o meteorologický balón. Dôležitým faktom je, že trosky boli nájdené 3. júla majiteľom ranču Williamom Brazelom a jeho deťmi. Brazel na to upozornil miestneho šerifa Wilcoxa, ktorý sa spojil s majorom Jessom Marcelom z leteckej základne pozemných síl v Roswelle. Následne bol Brazel oficiálne na niekoľko dní uväznený a bolo mu povedané, že vzhľadom na bezpečnosť štátu nemá o veci s nikým hovoriť. Major Marcel následne s vojakmi 509. bombardovacej skupiny na ranči zaistil trosky. Bombardovacia skupina nemala tušenie o prilietavajúcich balónoch tajného projektu v tej blízkosti. Sám Marcel tvrdil, že sa našli malé trosky, neskôr sa rozšírili špekulácie, že bolo nájdené aj celé diskovité lietadlo a mimozemské tela. Trosky boli dopravené na vojenskú základňu Roswelle a na príkaz plukovníka Blancharda prevezené na leteckú základňu Wright-Patterson. Majorovi Marcelovi vojenský nadriadený ďalšie skúmanie trosiek neumožnili. Takže skúmaniu trosiek bolo od nájdenia po vypracovanie tlačovej správy venovaných niekoľko dní a je teda nemožné, aby skúmajúci neprišli na to, že sa jedná o nejaký meteorologický balón. Dokoniec koncov v čestnom prehlásení podpísanom 4. mája 1993 potvrdil aj samotný Walter Haut, ktorému sa dostala kritika a výsmech v národnej tlači za zverejnenie pôvodnej tlačovej správy. Ako roky šli, Walter sa k Roswellu viackrát vyjadroval a jeho slova, čo by svedka, sa objavili vo viacerých knihách týkajúcich sa tohto prípadu. V roku 1979 povedal novinárom, že ho veliteľ základne William Blanchard požiadal, aby napísal a distribuoval tlačovú správu, ale keď Haut požiadal, aby videl predmetný objekt, bolo mu povedané, že jeho žiadosť nie je možná. Počas rozhovoru v marci 1989 povedal, že nevie nič o tom, čo sa podarilo nájsť. Znovu zopakoval, že ho Blanchard požiadal, aby napísal tlačovú správu, no tiež opísal, čo mu povedal už spomínaný Jess Marcel. Bolo to niečo, čo nikdy nevidel a neveril, že je to z tejto planéty. Dôveroval som mu v jeho vedomostiach. O 4 roky neskôr Walter povedal, že si nemyslí, že by sa Marcel zmýlil. V prvých 10 ročiach od rozvielského prípadu boli výpovede prítomných svedkov veľmi opatrné, pretože sa mohli bať určitých hrozieb zo strany vojenských nadriadených. V tom období mohlo byť zastrašovanie a vyhrážanie sa spôsob, ako zamedziť úniku tajných informácií medzi bežný ľud. Svoje o tom vie aj Bob Lazar,
ktorý v roku 1980 pracoval v oblasti S4, neďaleko oblasti 51, a kde podľa jeho slov skúmal mimozemské lode. Ten sa však nedal zastrašiť, i keď na neho strieľali a vyhrážali sa mu smrťou, a prezradil celému svetu, čo videl. Prišiel rok 2000 a vtedy sa už 78-ročný Walter Haut osmelil a v rozhovore s Wendy Connorsovou a Denisom Balthauserom tvrdil, že si osobne prezrel mimozemské plavidlo a telo v hangári na základni Roswell a bol prítomný na stretnutí vyšších zamestnancov, kde sa diskutovalo o utajených udalostiach. Tohto stretnutia sa zúčastnil aj brigádny generál Roger Dramy, ktorý v opravnej správe z roku 1947 uviedol, že sa nejednalo o lietajúci tanier, ale o meteorologický balón. Na tejto snímke je práve Roger a plukovník Thomas Dubose z amerického letectva a identifikujú kovové úlomky nájdené nedaleko Roswellu. Ako môžeme vidieť, v ľavej ruke drží Roger telegram. Mnoho UFO nadšencov a výskumníkov sa snažilo zistiť, čo onen telegram obsahuje. Podľa nich rozluštili slova obete vraku a disk. Walter v onom rozhovore s Wendy a Denisom nezachádzal do podrobností a v decembri 2002 podpísal zapečatené miestoprísažné vyhlásenie, v ktorom už viac podrobností o plavidle, troskách, telách a zatajovaní uviedol. Rozhovor aj čestné vyhlásenie mali byť zverejnené až po jeho smrti, a to v roku 2005. Úplné znenie čestného vyhlásenia bolo prvýkrát uverejnené v júni 2007 v knihe Witness to Roswell. Podľa autorov, Walter prisahal svojmu priateľovi, plukovníkovi Blanchardovi, že počas svojho života neprezradí podrobnosti o udalosti, ktorých bol svedkom. Preto roky tvrdil, že iba pripravil a zverejnil informácie, ktoré mu boli v tom čase poskytnuté, a popieral, že by vedel niečo viac. To, čo Walter sľúbil priateľovi, to aj dodržal a jeho čestné vyhlásenie sa skutočne objavilo na verejnosti až po jeho smrti. V ňom uviedol, že 8. júla 1947 po tlačovej správe, ktorú vydal popoludní, ho plukovník Blanchard odviedol do základného hangáru. Tam uvidel plavidlo vajcovitého tvaru dlhé asi 4,5 metra a niekoľko malých tiel, vysokých asi 120 cm, s veľkými hlavami. Bol presvedčený, že tela boli mimozemšťania a pochádzali z havarovanej kozmickej lode. Walter tiež uviedol, že boli dve veľké miesta havárie, o ktorých sa dozvedel deň predtým. Prvé veľké pole trosiek bolo asi 72 mil severozápadne od Roswellu, čo bolo miesto skúmané majorom Marcelom, a druhé, asi 40 mil severne od mesta, kde sa našli tela a kozmická loď. Walter ešte podotkol, že na stretnutí, kde boli trosky predvedené, nikto nevedel určiť materiál, z ktorého sú vyrobené. Julia Schusterová, Walterova dcéra, uviedla pre australský web SBS nasledovné. Otec v podstate povedal, áno, videl tela, áno, videl vesmírne plavidlo a oveľa viac. Raz som sa ho pýtala na veľkosť plavidla a on povedal, že bolo asi 5 metrov dlhé. Julia pracovala ako riaditeľka múzea UFO v Roswelle a tiež vystupovala v show Larryho Kinga, kde sa práve Roswellom zaoberali. Viac informácií o tom, čo jej otec povedal, sa už nedozvieme, pretože Julia v roku 2015 zomrela. Je teda celé svedectvo Waltera pravdivé, alebo sú tu snáď pochyby o tom, čo údajne videl a zažil? Prečo by ale pred smrťou klamal a prečo by klamal v tejto veci vlastnej dcere? Myslím si, že skutočne hovoril pravdu, ale každý si rozhodne, čomu bude veriť a čomu nie. Každopádne Walter Holt nebol jediný, ktorý pred smrťou podal o Roswelle informácie týkajúce sa mimozemskej lode a tiel. Podobne vypovedala aj zdravotná sestra Matilda O'Donnellová McElroyová, o ktorej som hovoril v inom videu, ale aj kapitán a uznávaný letec z Roswellu Oliver Wendell Papi Henderson a stavebný inžinier Grainy Barney Barnett,
ktorý sa ocitol s malou skupinkou študentov archeológie priamo na jednom z miest, kde sa našli trosky lode ešte predtým, než tam dorazila armáda. A ďalšími, ktorých nemôžno vynechať, sú už viackrát spomínaní Jess Marcel senior, ale aj jeho syn Marcel junior a tiež rancher Brazel s deťmi. Títo všetci prišli do kontaktu s troskami havarovaného objektu a tiež sa viackrát vyjadrili k celému roosevelskému incidentu. Ale o týchto svedkoch zas v nejakom inom videu.